Z tohto bytu vyťažili naozaj maximum. Veď presvedčte sa sami. Veru, ak máte šikovnú dizajnérku, tak aj pár metrov štvorcových sa môže premeniť na postačujúci priestor, pokojne, a teraz dobre počúvajte, aj pre 6 dospelých. Verili by ste tomu? Naozaj v tomto byte dokáže plnohodnotne prenocovať 6 ľudí. A ako? Jednoducho. Nakoľko byt bol príliš malý, spravili z neho poschodový. Na prízemí nájdete útulnú obývačku s rozkladacím gaučom, kuchyňu a jednu spálňu. A smerom hore po schodoch natrafíte na veľkú manželskú posteľ a odkladací priestor. A keď sa opäť presunieme na spodné poschodie, napriek malému priestoru nechýba tu ani útulná kúpeľňa, jedálenský stôl či dostatočne veľká kuchynská doska na prípravu dobrého obeda či večere. Celý priestor dotvárajú tehly na stenách, štýlové koberce, obrazy a zrkadlá. A ak aj vy máte tip na nejaký dom alebo byt, dajte nám o ňom rozhodne vedieť. Zatiaľ sa majte.